Dobre, dobre, priznávam sa. Pohnojil som to. Počuj, len teraz sme začali, hej, tak ešte nič není stratené, prestaň. Nič stratené? Je to horšie ako kedykoľvek predtým. Pesimista jeden. No a vy zakvaste teraz na takú hodinku, lebo práve začínajú tvoje veci. Ale aj tak som to pohnojil. Miláčik, prosím ťa, tebe sa čo zastalo? Proste, nemal som si s tým začínať. OK, toto bude nadlhšie, takže hovor. Veď aj poviem, alebo čo ja viem, myslíš, že je to vhodné? No kým sa nedozvieme, že čo sa stalo, tak asi nevieme posúdiť, či je to vhodné, nie? No dobre, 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 ale keď to teraz poviem, tak to už bude neskoro povedať, že to môže ísť do vysielania alebo nie. Vieš, lebo to už bude povedané. Počúvaj, a čo keby si iba tak naznačil, vieš, tak postupne, od nevinných náznakov? Niečo ako, hádaj, na čo myslím? No dobre, takže, prvé slovo bude mutanti. Mutanti, aha. No dobre, akí mutanti? No, takí ty, zmutovaní mutanti. Že na polovicu niečo a na polovicu niečo iné. Chápeš? Niečo ako... Nie! Ja som to fakt zbabral celé. Počúvaj, hlavu hore. Dávaj ďalšiu indíciu. Mária Bundová. Čo s ňou? Ježiš, ak ona tu už bola. Sice dosť dávno, ale... Počkaj, mutanti Bundová? Ja som to vedel, že som to nemal hovoriť. Teraz padne hamba na celú televíziu. Bože, čo ja teraz budem robiť? Hej, kam si sa vybral? Na letisko, do Argentíny. To oni nevydávajú vojnových zločincov. Tak toto už musíš vysvetliť. Pome, dávaj, tretia indícia. Ale nerev. Sop? Pusili, nechaj mi to tak, ja odídem. Nikdy sa ma nevydala, nepoznáme sa, nemáme spolu žiadne kontakty, chápeš? Možno sa vám to podarí nejako zabiť. Nič, počúvajte takto, dáme 9. depeš, 10. moju reč a ty mi všetko vysvetlíš, je to jasné? Nie. Ale áno! Tak ešte raz, počúvaj, aby sme si to ujasnili, hej? Bola tu Bundová, dávno. Áno. Zabudla si v šatni igelitku s jedlom. Áno, a ja som ju zobral. Nepredbiehaj. No a z nedojedenej tresky ty si zobral jej vzorku DNA. Ale iba trochu, vieš, ako videl som ten dokument o tých klonovaných ovečkách, tak... Čo ťa to napadlo? No našiel som na internete nejaké schémy, že ako sa to robí. Takže urobím druhú Bundovú, nech tej prvej akože není samej smutno, však je taká, že nikto sa s ňou nehrá, chápeš? Možno by možno naspievali aj nejaký duet a tak... Počúvaj, nevyhováraj sa! No a keď si práve pripravoval vzorky, tak vtedy prišiel som, hej? No veď, všade snoril, že či nemám niečo akože na jeho upchatý nos a teraz som prišiel a ja, že nemám a zmizni a on si... On si kýchol rovno na môj pracovný stolík, čo mám tuto dole v pivničke, takú dielničku. Takže sa pomiešali vzorky. Áno. No pekne. Ja za to nemôžem. Počkaj, ty vieš o tom, že klonovanie je u nás zakázané? Viem, ale nemohol som si pomôcť. Vieš, aký je to pocit, keď šéfuješ genetike? No jasné, podľa nejakej stavebnice z internetu. Kokos, kebyže viem, čo spôsobíš, tak by som ti ten internet bola bývala, nebola vysvetlila, bola bývala. Náhodou to vyšlo. Tak pozor, hej, imaže ten výsledok je, no ako by som to povedal, tak ako sa hovorilo kedysi, no ani ryba, ani rak. Počúvaj, ty ľudový etnolog, radšej prezrať, že čo ti v tvojom genetickom labaku vlastne vyrašilo. No, dal som tomu meno Sobundové. Sobundové? Akože to Sobundové, lebo vieš, Bundové je dievčatko, osobie chlapček, takže logicky z toho vznikol len ten tretí rod. To Sobundové. Sobundové, ty si zo mňa robíš srandu? Ani náhodou. Sobundové, poď sem, mám tu pre teba 10 deka tresky. No, super, odpadla. Sobundové, miláčik, čo som ti povedal? Žiadne také, že poďme sa hrať. Ľudia na teba ešte nie sú pripravení. Tam, chod do kúta, Ambisa, zalez, kde máš miesto? A vy? Ste ešte nikdy nevideli mutantov? No tak teraz rozhodne nevypínajte. Na 7. sú Teen Things, na 8. Enrique Iglesias so Sarah O'Connor a potom pokračujem. Ja som tu fakt nechcel. Sobundové, fujte, necháš ten kaktus? No vidíš, tak toto dopadne, keď ma nepočúvaš. Neboj sa, nekúše. Vlastne, je to ešte také malé mláďa. No, nejaké veľké mláďa, nezdá sa ti? No, dobre, pridal som trochu prášku do pečiva. Debil. Čo? Ale nič,
A Sob, ten to už videl? Samozrejme, majú sa radi, však sú skoro príbuzní. Dáva na Sobundové pozor, keď idem nakúpiť, alebo keď moderuje ma tak. No aké milé. Tak samozrejme, keď si myslíš, že Sob je jeho mama, alebo otecko, alebo brat, alebo strýko z tretieho kolona. A čo ja viem, nie som expert na psychológiu mutantov. Počúva, ja môžem ho pohľadkať? No jasne, ale opatrne, opatrne. Ahoj, Sobundové. Asi mu to večné čučmanie začína liezť na nervy. No jasne, ty kme vypni to! Teda, chcela som povedať, že urob niečo! No počkaj, zatiaľ to reaguje iba na jednu jedinú vec. No ty si teda pekný blbec. Pozri, vystrašil si Sobundové. No a? Neviem hovoriť plynul Sobund s souštinou. Len aby zasa neprekúsala nejaké káble. To je hrozné s týmito mutantmi nespratnými. To je hrozné s tebou. Ty to máš na svedomí. Vyklonovať to áno, čo? Ale starať sa to nie, čo? Dobre, dobre. Však nejako to zvládneme. Do šlaka! Tuto si človek ani nemôže v kľude odmoderovať svoje. Furno vyrušuje nejaké to... Ja neviem, čo to je Sobundové. Čo to má znamená toto, ha? Fuj, vypleš to! Vypleš to, osoba! Zle Sobundové! Zle, no, fujte. Pekne. Tak a vy si pozrite, Rojk Sob na piatom, a keď si tu trochu pohoršili, a Lili je len na šiestom, a ja idem dohľadať na hentu bandu, či čo to je. Necháš to! Necháš to! Lampa nie je napred! Prestaň, to nie je prelieska! Ježko, no počka, keď to nie je! Batman! Nie, že budeš byť Sobundové! Ty tyran, ty hajzel, ty špina!